Janko a Lucia, mladý pár, sa tešili na dobrodružstvo v slovenskom raji. Zbalili si 10, vodu a mobil s GPS aplikáciou. Mapa? Na čo? Veď máme techniku, povedal Janko. Cesta bola nádherná, vodopády, rebríky a nádherný výhľad. Ale zrazu si všimli, že značenie na strome zmizlo. GPS nemalo signál. Chodník, ktorým išli, ich viedol hlbšie do lesa. Po 2 hodinách začali panikáriť. Prečo sme si nevzali mapu? Bedákala Lucia. Náhodou stretli skúseného turistu, ktorý si všimol ich zmätok. Požičal im mapu a ukázal, kde sú. Nechajte si ju, ja mám ešte jednu. Bez nej sa do lesa nikdy nepúšťam, usmial sa. Ponaučenie. Nikdy nepodceňuj prípravu na túru. Vezmi si papierovú mapu, kompas a nauč sa základnú orientáciu. V horách signál často zlyháva. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalší príbeh. Ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.